Človek je citlivý na svetlo, zvuk, ožiarenie, teplo a iné vplyvy. Od jeho vedomosti bude závisieť aj jeho zdravie a budúcnosť. Obyvateľstvo v mestách je vážne ohrozené. Elektromagnetické žiarenie z geopatogénnych, kozmických a technických zdrojov ohrozuje zdravie ľudí. Aj rastliny sú ovplyvnené pôsobením geopatogénneho a kozmického žiarenia. U rastlín s tuhšou štruktúrou, nachádzajúcich sa v kozmickom úzle, sú pozorované degeneračné procesy na kmeni stromu. Objavujú sa nádorové ochorenia, slabší vývoj a podobne. Rastliny s mäkšou štruktúrou najčastejšie zaznamenávajú slabší vegetačný vývoj a dehydratáciu. Zvieratá na farmách sú tiež ovplyvnené žiarením. Najčastejšie sa vyskytujúce ochorenia sú zápal pľúc, dekubitus, karcinogénne ochorenia a iné vážne ochorenia. Existujú lokality, niekedy obývané, ktoré boli postavené v geopatogénnych a kozmických zónach. U takého obyvateľstva boli zaznamenané zdravotné problémy, končiace aj úmrtím. Jednou takou lokalitou je aj vysídlená dedina Nová Malá Delčevo v Macedónsku. Jediný žijúci obyvateľ rozpráva o strašných tragédiách, ktoré zažili obyvatelia tejto dediny. Bohužiaľ, aj dnes sa venuje malá pozornosť lokalitám výstavby nových budov. Podzemné tečúce vody sa odčerpajú pred výstavou domu bez toho, aby sa uvažovalo s následkami na zdravie obyvateľov. Existuje mnoho objektov postavených v geopatogénnych zónach s nevyčísliteľnými následkami. Jeden z takýchto objektov je aj blok na Partizánskej ulici v Skopje v Macedónsku. Jedna vertikálna časť bloku je vystavená geopatogénnemu a kozmickému žiareniu. V tejto časti bloku bolo zaznamenaných 13 smrteľných prípadov, a to najčastejšie v dôsledku kardiovaskulárnych a karcinogénnych ochorení. V druhej vertikálnej časti budovy boli zaznamenané iba 3 úmrtia, a to v dôsledku staroby a dopravnej nehody. Technické zdroje žiarenia predstavujú tiež vážnu hrozbu pre život a zdravie ľudí. Existencia živého sveta je ohrozená nemalým počtom prekážok, najčastejšie vyvolanými elektromagnetickým žiarením z geopatogénnych zón a zdrojov kozmického žiarenia. Podľa analýz vykonaných geopatológom doktorom Stojanom Veľkovským viac ako 95% zosnulých na maligné a kardiovaskulárne ochorenia boli vystavení kozmickému a geopatogénnemu žiareniu. Pozdravujem vás, som doktor Stojan Veľkovský, riaditeľ Inštitútu geobiológie a ekológie v Skopje, Macedónsku. Témou môjho druhého doktorátu boli elektromagnetické polia a geopatogénne zóny, biologický efekt a ochrana. Tejto problematike sa profesionálne venujem viac ako 25 rokov. V mojich štúdiách je zahrnutých 20 000 ľudí, 8 000 zvierat, a to kráv, teliat a bíkov. Som teda dostatočne kompetentný rozprávať na túto tému. Výsledky dlhodobej vedeckej štúdie ukazujú, že elektromagnetické žiarenie pochádzajúce z geopatogénnych zdrojov a kozmického žiarenia vplýva deštruktívne na bunkovú úroveň. Objavujú sa rôzne symptómy, najčastejšie spojené s predčasným úmrtím. Bolo potvrdené, že v niektorých blokoch, v určitej časti bloku, vertikálne oddelenej od inej časti, bol na každom poschodí zaznamenaný smrteľný prípad, najčastejšie v dôsledku maligných nádorov alebo kardiovaskulárnych ochorení. V krvných bunkách vystavených 2 mobilným telefónom bolo pozorované, že erytrocity sa spomaľujú, strácajú polaritu a zoskupujú sa
na spôsob usporiadaných mincí. U osôb, ktoré boli ožarované, za krátky čas sa im zvýšil odpor kože vyjadrený v kiloohmoch. Poukazuje to na zhoršenie funkcie na úrovni bunky, čo môže viesť k zhoršeniu zdravia a ohrozeniu života. Preto bolo nevyhnutné riešiť tento problém. S tímom, ktorým som viedol 5 rokov, sa nám podarilo skonštruovať zariadenie nazývané neutralizátor a transformér BIO-SPH. Toto zariadenie umožňuje ochranu od elektromagnetického žiarenia. Ochrana sa realizuje cestou interferencie a transformácie elektrickej zložky na magnetickú zložku elektromagnetického poľa. Výskum BIO-SPH sa realizuje v laboratóriách vybavených najmodernejšou technikou, ale aj empiricky, respektíve rádiostézicky. Pri rádiostézických výskumoch bolo zaznamenané, že v geopatogénnych zónach prístroje reagujú, zatiaľ čo v prítomnosti BIO-SPH tieto reakcie neboli zaznamenané. Vo farmách využívajúcich BIO-SPH došlo k približne 73% poklesu úmrtnosti teliat v dôsledku zápalu pľúc, 80% poklesu dekubitov a tiež 80% zníženiu nákladov na liečenie. U ľudí predtým vystavených žiareniu zmizli viaceré symptómy, ako napríklad chronická únava, bolesti hlavy, došlo k rýchlejšiemu uzdraveniu a celkové sa znížil výskyt chorých. U žiakov a študentov sa zlepšuje psychofyzický a zdravotný stav. V materských školách sú deti kľudnejšie, menej agresívne a badateľný je nižší výskyt ochorení u detí. Vo výrobných prevádzkach pri použití BIO-SPH bola tiež zaznamenaná zvýšená psychofyzická koncentrácia zamestnancov, menší počet pracovných úrazov a celkovo menšia práceneschopnosť. V počítačových centrách zamestnanci majú menší výskyt bolesti hlavy a zvýšenú psychofyzickú koncentráciu. V laboratóriách pri rovnakej intenzite žiarenia v prítomnosti BIO-SPH pri analýze krvi bola zaznamenaná zvýšená pohyblivosť erytrocitov, nedošlo k ich morfologickým zmenám a ich polarita zostala zachovaná. Napätie elektrického poľa kože u osôb s ochranou z BIO-SPH je ďaleko nižšie, preukázané v kiloohmoch. S použitím BIO-SPH intenzita elektromagnetického poľa a zvlášť elektrickej zložky 400 kHz je niekoľkokrát nižšia. Analýzy realizované v Telekom Skopje v Macedónsku s použitím SPH poukazujú na 68% pokles intenzity elektromagnetického poľa meraním najmodernejšími prístrojmi a sondou do 10 až 300 MHz. Tieto analýzy ukazujú, že BIO-SPH nepôsobí ako placebo efekt, ale predstavuje vedecko-technické riešenie, ktoré by malo byť súčasťou každodenného života. Všetky tieto analýzy sú dokumentované v inštitúte GAPE v Skopje v Macedónsku. BIO-SPH existuje v rôznych formách a používa sa pre rôzne účely, napríklad v obývačke, v spálni, v pracovných priestoroch a podobne. Použitie BIO-SPH v automobiloch a lietadlách zvyšuje psychofyzickú koncentráciu osôb. Na záver možno povedať, ak zohľadníme tieto poznatky, záleží od nás, či naše bunky vystavíme poškodeniu alebo harmónii.
Namiesto užívania liekov a iných prípravkov, SPH ochráni vaše zdravie a dá harmóniu vášmu životu. Bio SPH môže byť namontované v rôznych formách a dizajnoch. Bio SPH získalo najvyššie ocenenie, ako aj špeciálnu cenu Fontana konkurencii s 1800 účastníkmi v Pittsburghu, Spojených štátoch, ako aj iné ocenenia. Veľa nových objektov, ktoré sú vo výstavbe, sa nachádza v oblasti s geopatogénnymi zónami. Tieto objekty možno ochrániť ešte v procese ich výstavby. Táto ochrana sa vykonáva pomocou polarizovaných sietí a špirál, ktoré sú kontrolované inštitútom GAPE v Skopje, Macedónsku. Táto metóda zaručuje celkovú ochranu obyvateľov v týchto objektoch. Zabraňuje zhoršeniu zdravia spôsobeného vplyvom kozmického, podzemného žiarenia a žiarenia od technických zariadení. Objekty, budovy nebudú mať podobu tichých zabijakov, ale umožnia harmonický život. Od vašich vedomostí bude závisieť aj vaše zdravie a budúcnosť, ako aj budúcnosť vašej rodiny. Zdravý človek má veľa želaní, chorý iba jedno, aby bol zdravý.